je Alexko. A tu som ja. A ideme sa spúšťať na tomto tu skateboarde. Ukáž ho. Drp, dvojka deskami. Dobre. A ideme sa na ho sadnúť. A ideme sa spustiť až tam neviem kde. Tak prvý ide Alex. A kde išiel? Nestíham ponov bežať. Nestíham po Alexovi bežať. Tak asi z toho uvidíte, tak z toho neuvidíte asi nič. A tu je Alex náš. A teraz idem ja, ukáž. Zabiadam! Píp! Dajte tu! Píp! Ideme, ja tu to sa spustím. Bež, lebo ťa dobehnem! Som zombie! Pomoc, dinosaurus! A už ide, ja strbe sa teraz budú, bitch, get out of the way. A stopníme to. To som škoda, že nenatočil. Dúfam.